nového videa. A teraz vám pustím tú pesničku. Toto ne. Takú, čo som teraz pustila. Proste rok 2024 som zažila veľa zážitkom aj s vami. Bude mi to chýbať. Hlavne s vami. Ale máme nové veci. Musí sa diať nové veci. Nielen tie isté. Takže však sa mami musia diať viacej veci. No, ľudia. Ale akože bude mi to chýbať. Každému to môže chýbať. No tak vlastne my si ideme pustiť tú fotku. Tie postavy hlavne z tejto hry. Prepáčte, že som sa dlho neozývala. Moja chyba. Ja mám rada psíkov a mám matičku. Z takéhoto psíka, hau. Lenže bieleho. A v pohode. Remember 24. Strašne mi to bude chýbať, ale akože ľudia, prečo nie? Prečo nezačať nový život? A chápete akože? Že nový život, že vlastne poplačete si. Napríklad, ja neviem, niekomu je smutno za tým, že až tak, že plače. Ale však ľudia, takéto veci sa musia predsa diať. Napíšte do komentárov, keď sa majú diať. Ak nie, tak proste nepíšte, no. A ináč, vtedy som mala minus jedného odoberateľa. Akože ľudia, to čo bolo? Čo to bolo? Povedzte to znova? Aha, toto nie. Sorry. Mogę. Aż nie. Prostě mám hubičku. Ináč, pekný Silvester som vám zabudla popriať. Včera som to nemohla natočiť, lebo som chcela byť aj s maminou. Chápete ma určite. Ja viem, že možno chápete. Ak nie, tak akože nie, no, to je jedno. Mne sa to páči. Prepáčte. I believe in a side to me and the devil. Keď hodíme ešte jeden odber, budem spievať celú pesničku. Prosím, nehoďte odber, ja nechcem spievať. Sa hambím, to je jedno. To sa mi moc nepáči. Ne, toto ne. Ne. Toto je moja obľúbená ľudia. No, podľa mňa aj niektorých toto, kto ju pozná, je má rád. Ja mám strašne rada. I was told it, oh baby. Nahrávam. Bože, keď to krásne spáva tie ono. So me crazy, oh baby. Nice, mami, au, touka. I'm giving you work, and I'm giving you love. You set me free. Oh, similar to your love. She her better, gonna let go. All of our goals, we both know we ain't kids no more. Let's turn it over. She her better, gonna let go of our goals. Both know we ain't kids no more.
take it no more. I was too strong, you were trapped, you couldn't handle the hot heat rising. Baby, I'm surviving. I was rising, you were walking, couldn't keep up, you were falling down. Down. Only one way down, I'm giving you up, I can't give you all. You set me free. Oh, see my left and you left. She heard better. Gonna let go all of our bows. We won't know we ain't kids no more. See my left and you left. She heard better. It's gonna let go all of our goals. We both know we ain't kids no more. So ready, I am ready. If ready, I'm ready. Počkaj, niečo. No, to je jedno. No more. Ľudia, však som vám hovorila, že som s vami zažila veľmi veľa zážitkov. Ľudia, vy ste šialení, vám musím ešte povedať. Vy ste dali za ten celý rok, čo bol, 400 zhliadnutí a dokopy ste dali, idem to pozrieť, hej, aby som vám neklamala, na jedno video ste dali neviem koľko zhliadnutí, idem to pozrieť práve. Takže na jedno video idem pozerať shorty teraz, populárne, teraz som hrala nový 3. No, 442, šialenci, potom 387, 101, ty vole ľudia, ďakujem. No a 31 odoberateľov, ježiš, niekto hodil odber, ďakujem. OK, máme dokopy všetko, 3800 zhliadnutí. Wow. 854 oznámení páči sa dokopy. Nedávne zhliadnutia pridávne, posledných 7 dní, 449 ako ľudia, 15 komentárov, 18 zdieľaní. Ďakujem, že to zdieľate. Ďakujem. Takže idem vám púšťať pesničky, ak ste chceli. Ok, púšťam. Ale, mami to boli. Auč. Pojde. OK, ide na základku. Jako počkať, ja budem jak tí youtuberi na livestreamoch, lenže nemôžeme dať livestream. Musíme dostať 50 odoberateľov a strašne rýchlo sa k tomu blížime, ľudia. Teraz takto dám to zúm. Au. No, hovor. Pošuškaj mi. No. Musíme dokončiť. Me gustaba todo, me gustas tú. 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 ¿Qué voy a hacer en la cepa? ¿Qué voy a hacer en la cepa? ¿Qué voy a hacer? Ouch. Me gustas tú. Me gustas tú. Ok, proste toto budú deti, ktoré prídu prezentovať ich školu. Dobre? Prosím. Me gusta. No a teraz sem dáme proste tínedžerov a že tá moja, čo som si vyrobila, si nájde kamošku. Čo poviete? Mami, musíš mať 10, keď som... To je
to je jedno. O, ja pôjdem sem. A kedy ide? Čo? Mamu, stáš to. Mamu. Prišlo to, akože ono, že sa je nová žiačka. Akože musela si zavolať Rexika, ktorý je biely. Prosím, predstavujte si to aspoň tak. Ej, neber mi psa. Decko. Ono vie lahnúť. Chytiť, dať facku. No a proste tak to vie. No a vlastne ideme. Mamu s tastou. Ona proste takto predstavuje sa s psom. A vlastne teraz ho musí pohľadkať, lebo to vzadu. Ona sa pozrie a zistí, že má psa. Ona takto hneď sa zobudí. Povie, že pán učiteľ, ja tu mám voľné miesto pre ňu. Ja strážim vždy nejakému novému žiakovi. Dobre, neviem skloňovať, prepačte. Tak ja jej to, tak tam môže ísť, keď chce. Ďakujem za stráženie mesta, povedala. A oni sa rozprávajú. Ale ona len A pán učiteľ už nechcú, aby už pán učiteľ nacapal. Takže takto. OK. OK, to bude jedna na základke a druhá. Proste takto to majú a tie deti len Všetky deti sa predstavili, aj ona s škrečkom. A proste ona len takto s babetkom musí. A pán učiteľ, že koho je to mačka? A on, že jeho. No a vlastne takto. No a ja asi končím dnešné video, lebo sa mi moc nechce natáčať. Prepáčte, tak čaute.